Začneme hneď veľkými slovami. Viacej tých veľkých slov. Budeme sa venovať manipuláciám s datovou hodnotou. S datovou hodnotou môžeme robiť tri veci. Môžeme datovú hodnotu z nejakej premennej skopírovať do inej premennej. Môžeme ju odovzdať ako argument do funkcie alebo metódy a môžeme túto hodnotu porovnávať s inou hodnotou. Máme v JavaScripte a teda aj v TypeScripte dva spôsoby manipulácie s tou datovou hodnotou. Môžeme manipulovať s tou hodnotou, datovou hodnotou, spôsobom nazvaným hodnotou alebo druhým spôsobom nazvaným odkazom alebo referenciou. Ten prvý spôsob manipulácie hodnotou sa používa v JavaScripte pri primitívnych hodnotách, pri číslach, reťazcach, číslach, reťazcoch, logických hodnotách a tak ďalej. Keď máme nejakú premennú, máme tam nejakú hodnotu a túto hodnotu priradíme alebo chceme priradiť do inej premennej, tak nepriradíme tú originálnu hodnotu, ale jej kópiu. Keď chceme odovzdať tú hodnotu ako argument funkcie, tak opäť neodovzdáme z tej premennej pôvodnú originálnu hodnotu, ale vytvoríme si jej kópiu a tú kópiu odovzdáme do tej funkcie. Ak tá funkcia s tou hodnotou manipuluje, tak tieto manipulácie sa neprejavia vôbec v tej pôvodnej premennej. Keď porovnávame takéto premenné, ktoré obsahujú kópiu hodnoty, to znamená jedna premenná môže obsahovať originál a druhá jej kópiu, tak sa porovnávajú tieto hodnoty v prípade reťazcov znak po znaku, miesto po mieste. Všeobecne môžeme povedať byte po byte, ak to zjednodušíme. A tieto hodnoty budú identické nie vtedy, ak to bude naozaj identické, ak to bude naozaj kópia. Kópia a originálna hodnota. Ak manipulujeme s hodnotou odkazom alebo referenciou, tak pri kopírovaní hodnoty nejakej premennej do inej premennej sa nevytvorí kópia tejto hodnoty, ale vytvorí sa kópia odkazu, kópia referencie. To sme videli pekne na tej stránke Vakata pri objektoch. Ak odovzdávame túto hodnotu referenciou, odkazom, ako argument funkcie, tak táto funkcia môže túto hodnotu zmeniť a zmena sa prejaví aj v tej prípadnej pôvodnej premennej, kde bola tá hodnota uložená. Keď porovnávame takéto hodnoty odkazom, ktoré pracujú spôsobom manipulácie odkazom, tak neporovnávame originál a kópiu, ale neporovnávame originál a kópiu pôvodných hodnot, ale porovnávame originál a kópiu odkazov. Ak to naozaj je originál a kópia, to znamená, tie odkazy referencie sú rovnaké, ukazujú na ten istý objekt, tak vtedy hovoríme o identite.
Ak tie referencie neukazujú, dajme tomu na ten istý objekt, na tú istú hodnotu, tak nie sú tie premenné ich hodnoty, hodnoty tých premenných identické. A to aj v tom prípade, keby sme mali objekty, ktoré majú presne rovnaké vlastnosti a presne rovnaké hodnoty. Záleží iba na tých referenciách, na tých šipkách. Opakujem sa, o tomto sa môžete presvedčiť na nádhernej stránke lakata.io. V tejto lekcii použijeme podobnú stránku, ktorá však na to ide z opačnej strany. Volá sa Python Tutor, ale máme tu odkaz na JavaScript Tutor. Zvolíme si živý programovací mód, aby sme hneď to, čo napíšeme, videli vizualizované. To znamená, tu píšeme kód a vizualizáciu nám robí ten JavaScript Tutor. V Akate sme tu vizualizáciu robili my. Takže presne opačný prístup. Ale čo tu budeme písať, to sa dozvieme v našej knihe, ktorú si musím najskôr teda otvoriť. TypeScript hlboký ponor, časť referencie, odkazy. Najskôr sa budeme venovať mutáciám. Vytvoríme si premennú, ktorej hodnotou bude referencia na prázdny objekt. A potom tú referenciu, hodnotu tej premennej fu priradíme aj do inej premennej. Takže fu a bar ukazujú na ten istý objekt. Ak zmeníme alebo pridáme do toho objektu vlastnosť bus, pretože ten objekt bol doteraz prázdny, a nastavíme ju na hodnotu 123, tak keď pristúpime k tomu objektu tento raz cez premennú bar, tá vlastnosť bus tam samozrejme bude, pretože fu a bar ukazujú presne na ten istý objekt. Tu začneme rovnako, ale vytvoríme si ešte premennú bus, do ktorej uložíme tiež prázdny objekt. Možno, že sa vám zdá, že fu a bus obsahujú ten istý prázdny objekt. Nie je to pravda. Vždy, keď sa priraďuje objekt, vytvára sa nový objekt. Tieto dva objekty sú rôzne. To vidíme aj keď si to overíme. Fu a bar sú rovné, pretože sú rovné tie odkazy. Fu a bar ukazujú tou šipkou, tou referenciou na ten istý objekt a bus, ten je individualista, má vlastný prázdny objekt. Ukážeme si to na tej stránke Python Tutor, JavaScript Tutor. Tak vytvoríme si ten prázdny objekt fu. Máme ho tu. Hodnotou je referencia na ten objekt. Ten objekt nie je priamo tu, pretože keď nemáme primitívne datové typy, tak nevieme ich veľkosť a nebolo by ekonomické pracovať s nimi spôsobom nazvaným hodnotou. Ekonomickejšie je tá referencia, ten odkaz. Takže premenná bu a priradíme tam hodnotu premennej fu a vidíme, že ukazujú obe tie premenné na ten istý objekt, majú rovnakú referenciu. Takže teraz zmeníme pomocou tej prvej premennej ten objekt, pridáme tam novú vlastnosť bus a môžeme tam dať kľudne aj nejaký reťazec, nemusí to byť zrovna to číslo. Máme tu ten objekt. No a teraz, keď sa na ten objekt pozrieme cez ten druhý odkaz, čiže cez objekt bu, nájdeme tu vlastnosť bus, tak vidíme, že naozaj sme sa dostali tej hodnote yeti. Teraz ideme na tú identitu. Takže máme zatiaľ toto, prázdny objekt.
a vytvoríme si ešte tretiu premennú, do ktorej dáme tiež prázdny objekt. A vidíme, že bus ukazuje na iný prázdny objekt. Takže ideme tu teraz porovnávať, zistíme, či sú niektoré premenné i hodnota, či je identická. Najskôr porovnávame fu a bu. Ukazujú na ten istý objekt, takže je tu pravda. Pri referencii to jednoducho funguje tak. Rovnaká referencia, zhoda. Rôzna referencia, aj napriek tomu, že máme rovnaké objekty, nezhoda, nie identita. Takže ideme porovnávať to fu s bazom. Rôzne. Môžeme tu kľudne dať aj bu, dostaneme rovnaký výsledok. Môžeme to urobiť ešte aj takto, že tu dáme nejakú vlastnosť a hodnotou bude yeti a tu dáme tiež vlastnosť a tiež hodnotu yeti. Nič sa nemení. Pravda a false.